Posledné roky zásadne zmenili spôsob, akým firmy pristupujú k mobilite. Dnes už neriešia len cenu vozidiel, ale najmä istotu, flexibilitu a predvídateľnosť nákladov. O tom, ako sa mení trh mobility, sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach. V štúdiu vítam Samuela Jesenského, obchodného manažera spoločnosti Avis. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, prajem. Automobilový priemysel sa za posledné roky naozaj musel popasovať s viacerými prekážkami, či už je to teda čipová kríza, svetové konflikty. Jeden z nich je aj konflikt medzi Iránom a Izraelom. Aký vplyv má na rozhodovanie manažerov vo vozových parkov práve tento konflikt? Myslím si, že konflikt medzi Iránom a Izraelom neovplyvňuje fleetových manažerov až do takej miery, ako jeho potenciálne dôsledky. Keď sa pozrieme na posledných 5 rokov, ako ste už aj vy spomenuli v tej otázke, zažili sme sériu udalostí, ktoré výrazne zmenili pohľad firiem na tú danú mobilitu. Prvý, ako ste spomenuli, COVID, kedy sa de facto úplne zavreli fabriky a výroba a prerušili sa dodavateľské reťazce. Vtedy sme zistili, že ten automobilový priemysel je oveľa zraniteľnejší, ako sme si mysleli. Následne prišla čipová kríza, kedy vďaka nedostatku polovodičov sa dodacie lehoty predĺžili na 12 či 18 mesiacov a bolo to úplne štandardné pre toho zákazníka. No a následne tá vojna na Ukrajine, ktorá výrazne ovplyvnila cenu či už energií, materiálov, ale aj výrazne vzrastli napríklad poistenia na vozidlách. A dnes teda sledujeme ten konflikt medzi Iránom a Izraelom. Nemyslím si, že sa firiem dotýka priamo, ale určite nám kladie otázky ohľadom napríklad cien ropy, cien pohonných hmôt, alebo napríklad teda tých servisných dielov, a takisto si ľudia kladnú otázky ohľadom stability globálnych dodávateľských reťazcov. Čiže dnes ten fleetový manažér sa nepozerá iba na auto ako také, ale rieši aj rizika, rieši kontinuitu biznisu, rieši cash flow. A práve preto si myslím, že výrazne rastie význam práve operatívneho leasingu a dlhodobého prenájmu. K tomu sa samozrejme ešte dostaneme. Pozrieme sa ale na typy vozidiel, ktoré by mali firmy v súčasných podmienkach teda preferovať pri tvorbe svojich flotíl. Ktoré by to boli podľa vás? Myslím si, že za posledných 5 rokov sa výrazne zmenil pohľad fleetových manažerov na to, ako vyberajú tie vozidlá. V časoch pred covidom alebo pred týmito krízami sa pozerali vyslovene na vozidlo z pohľadu obstarávacej ceny alebo teda povedzme výšky zľavy, ktorú dostali od importéra alebo od dílera. A teraz sa pozerajú skôr na celkové vlastníctvo toho vozidla, čiže naozaj náklady počas celej držby toho auta. Nie teda koľko ma auto stojí iba na začiatku, alebo akú zľavu som dostal, ale na všetky tie vstupy počas tej držby, čiže trápi ich to, samozrejme za koľko vozidlo obstarali, ale trápia ich servisné náklady, trápia ich ceny poistení, trápia ich to, za koľko to vozidlo kúpia a či tam nebude nejaký prepad tej zostatkovej hodnoty. A rozhodne po tých svetových udalostiach vidíme návrat k takej racionalite, čiže tie firmy sú oveľa pragmatickejšie a nechcú toľko experimentovať. Rozhodne je veľmi dôležitá správna skladba flotily, alebo teda jej diverzifikácia, pretože nie každé pracovné miesto si vyžaduje teraz služobné auto v hodnote 50 000. Na opačnej strane rozhodne sa neoplatí šetriť na vozidle, ktoré je pre obchodníka na jazdy povedzme 50-60 tisíc kilometrov ročne. Čiže tá správna skladba flotily alebo diverzifikácia flotily je, si myslím, jeden z najjednoduchších spôsobov, ako optimalizovať aktuálne náklady. Hovorí sa, že všetko zlé je na niečo dobré a platí to presne pri týchto rôznych krízach. Aké kľúčové ponaučenia si firmy odniesli z pandémie, napríklad COVID-19 alebo tej čipovej krízy či vojny na Ukrajine? Myslím si, že sa naučili jednu podstatnú vec, a to je, že mobilita už dávno nie je samozrejmosťou. A firmy považovali dostupnosť automobilov za automatickú a jednoducho potrebovali auto, tak si ho objednali a buď si ho išli zobrať priamo zo skladu, alebo im do mesiaca prišlo.
COVID ukázal, že to tak vôbec nemusí byť. Tá výroba sa pozastavila, tie lehoty sa natiahli a tí flitoví manažeri zistili, že musia riešiť aktuálnu flotilu a jej predĺžovanie, pretože nové auta de facto neexistovali. A následne teda vojna na Ukrajine, ktorá takisto vyvinula tlak na tie ceny energie, na náhradných dielov. A dnes preto firmy rozmýšľajú úplne inač, viac diverzifikujú, viac plánujú dopredu, viac riešia nejaké alternatívne scenáre a predovšetkým si uvedomili to, že mať silného partnera na mobilitu je v podstate rovnako dôležité, ako ho mať napríklad na povedzme IT alebo financie. A takisto v časoch, keď je tá ekonomika pomalšia, sa ukazuje aj rozdiel medzi dodávateľom a medzi partnerom. Ten dodávateľ vám predá auto, zatiaľ čo partner vám tú mobilitu vie a chce zabezpečiť aj v časoch, keď je na ten trh vyvinutý najväčší tlak. Vy ste už spomenuli v úvode operatívny leasing, tak akú úlohu zohráva v súčasnom ekonomickom a aj tom geopolitickom sektore? Myslím si, že operatívny leasing nebol nikdy tak relevantný, ako je teraz. Žijeme v období, nazvem to, neistoty. Nikto nevie predpovedať, aké budú ceny energií, ceny vozidiel, aké úroky budú pri financovaní povedzme o 2 alebo 3 roky a firmy preto hľadajú predvídateľnosť. A operatívny leasing alebo dlhodobý prenajom je práve to riešenie, ktoré tú predvídateľnosť prináša. Firmy dostanú prakticky jednu mesačnú splátku, v ktorej majú zahrnuté všetky služby a naozaj nemusia riešiť otázky, za koľko si to vozidlo kúpim, za koľko ho predám, koľko ma budú stať povedzme pneumatiky alebo servis. Eliminujú veľmi podstatné riziko prepadu z ostatkovej hodnoty. A veľmi dôležitý je aj ten psychologický faktor. V období konsolidácie a v období pomalého ekonomického rastu firmy nechcú robiť veľké kapitálové výdavky. Čiže chcú si chrániť tú svoju likviditu a chcú využiť ten kapitál nie na vozidla, ale na rozvoj povedzme obchodu, na zamestnancov, na výrobu. Akým spôsobom ovplyvňuje rastúca zadlženosť domácnosti a firiem trh mobility? Tento faktor si myslím, že je dnes výrazne podceňovaný. Za posledných 5 rokov zažili firmy aj domácnosti prakticky nárast nákladov prakticky vo všetkých oblastiach. Máme tu drahšie bývanie, máme drahšie financovanie, máme vyššie úroky, máme drahšie autá. A hoci inflácia spomaluje, tie ceny sa do normálu spred covidu už nevrátili. Ľudia sú teda de facto chudobnejší. Firmy sú opatrnejšie, firmy viac porovnávajú, viac si robia prieskum, viac počítajú. A vidíme napríklad podobný trend ako pri bývaní. Mladí ľudia alebo ľudia takisto viac inklinujú k tomu prenajmu nehnuteľnosti, či už dobrovoľne alebo nedobrovoľne. No a podobný trend je takisto v tom automobilovom priemysle. Tá mobilita alebo to vozidlo je vnímané stále viac ako nástroj, nie ako majetok. A tí mladí ľudia vyhľadávajú skôr tú službu. V neposlednom rade tento trh ovplyvňujú aj úrokové sadzby, tak aký vývoj možno očakávate v najbližšom období a aký to možno aj môže mať dopad na firemnú mobilitu? Myslím si, že to najhoršie už máme za sebou. Vidíme, že Európska centrálna banka postupne uvoľňuje tú menovú politiku a tie úrokové sadzby sa stabilizovali, napriek tomu, že opäť za ten posledný mesiac, dva vyskočili mierne nahor. Každopádne, čo si aktuálne myslím, je, že sa do čias pred covidu už nevrátime. To znamená, že firmy si budú musieť zvyknúť na nové normálne, budú si musieť zvyknúť na to, že budú musieť viac porovnávať, viac vyhodnocovať. Práve tu vidím obrovský priestor na operatívny leasing, pretože aj keď tie úroky aktuálne klesajú, to, čo zostáva veľmi dôležité, je kapitál a cash flow tých firiem. Každé euro investované do toho vozidla je euro, ktoré nebudú môcť investovať do rozvoja svojho biznisu. Z toho, čo hovoríte, tak som pochopil, že naozaj sa veľa vecí mení, veľa vecí sa aj zmenilo. Menia sa aj očakávania zákazníkov?
Určite áno. Veľa ľudí si myslí, že zákazník sa pozerá na to vozidlo iba z pohľadu ceny. Je to čiastočne pravda, ale iba úplne na začiatku. Za tých 10 rokov, čo sa venujem správe firemných flotil, tak viem povedať, že ten najdôležitejší faktor je rozhodne dôvera. Pretože aktuálne auta sú podobné, produkty sú podobné, ceny máme všetci podobné, ale to, čo tie firmy rozlišuje, sú skúsenosti. A klient hľadá partnera so silným zázemím a to, čo očakáva, je rýchla odpoveď, rýchly proces, ideálne všetko vybaviť elektronicky z pohodlia domova a chce niekoho, kto vám rýchlo odpíše a rýchlo zavolá a všetko vybaví za vás. Žijeme v dobe, kedy ľudia sú zvyknutí na povedzme Bolt, Volt alebo služby ako Booking či Amazon. To znamená, že všetko chcú ihneď a ideálne sa nepohnúť. A to isté prenášajú aj do toho firemného sveta. Preto je aj obrovský tlak na spoločnosti neustále automatizovať a digitalizovať tie svoje procesy, aby išli s dobou a aby v niečom prečili tých svojich superov. A takisto aj našou výhodou ako partnera nevidím práve nejaké konkrétne vozidlo alebo nejakú konkrétnu službu, ale práve ten systém a skúsenosti, ktoré prinášame. Avis je svetovým lídrom a na svete fungujúcou značkou 80 rokov a na Slovensku tento rok už oslavujeme 30 ročnicu. A to, čo tým firmám sa snažíme priniesť, je taký ten náš uzavretý ekosystém skúseností, ktorý ponúkame firmám na správu tých svojich flotil, či už vlastných, rôznej veľkosti, alebo teda outsourcovaných a to rovno rôznymi štýlmi, či už krátkodobým prenájom alebo operatívnym leasingom. A naozaj neustále sa snažíme pracovať na tej digitalizácii a automatizácii. A možno jedna taká novinka, že sme priniesli do priamej komunikácie ako jedný z prvých, ak nie prvý, aj umelú inteligenciu do komunikácie s tými zákazníkmi. Toto je súčasná situácia, ale keby ste mali možno vešteckú guľu, tak skúsme odhadnúť, kam sa poberie tá mobilita o pár rokov, napríklad v roku 2030. Myslím si, že ten trh sa bude stále meniť a je obrovský tlak na tých dodávateľov. Tí zákazníci sú stále náročnejší a náročnejší a marže klesajú naprieč všetkými službami. Čiže tomu sa nevyhýba ani ten automobilový priemysel a služby mobility. Z môjho pohľadu príde určite k ďalšej konsolidácii firiem, čiže tie firmy sa budú koncentrovať, budú tí malí hráči odpadávať úplne alebo budú pohltení väčšími spoločnosťami. Čo vidíme v podstate z dát je, že ten operatívny leasing a dlhodobý prenájom určite bude napredovať a ľudia budú stále viac inklinovať k tej službe mobility. Aktuálne sme povedzme na Slovensku na úrovni 350, 360, 70 tisíc externe financovaných aut. A do roku 2030 očakávame, že by sme mohli byť na úrovni 500 tisíc. Ak v optimistickom scenári by sme tieto čísla mali aj prekročiť. Mobilita sa teda definitívne bude presúvať od toho vlastníctva vozidla k službe. Ľudia budú naďalej viac šetriť, viac porovnávať a viac vyhľadávať službu namiesto toho majetku. A preto si myslím, že budúcnosť bude práve patriť spoločnostiam, ktoré dokážu klientom priniesť jednoduchosť, férovosť, rýchlosť a istotu. Tak uvidíme, či sa tento scenár naplní. Mojím dnešným hosťom bol obchodný manažer spoločnosti Avis, pán Samuel Jesenský. Ďakujem, že ste si našli čas a zavítali do televízie Tatry. Ja vám ďakujem pekne za pozvanie.